si, že juniorský olympijský tým pomáha všetkým športovcom, ktorí sú v ňom zaradení. Už minimálne len tým, že majú možnosť viac cestovať, chodiť po turnajoch a sústredeniach. Ale som veľmi rada, že som sa tam dostala, pretože aj ma to posúva dopredu a snažím sa spraviť viac výsledkov a lepšie. Ja vlastne som aj na športovej škole, čiže trénujeme dvojfázovo, ale chodíme aj po sústredeniach. Občas sú doma, väčšinou chodíme do Čiech za českou reprezentáciou, tam máme aj viac vlastne sparring partnerov, máme s kým trénovať, tu na Slovensku to nie je až tak veľmi vlastne preslavené to taekwondo, že by tu bolo nejak veľa ľudí. V Koreji som už bola, na turnaji nie, ale teraz sa chystáme v novembri na turnaj do Koreji, takže na to sa veľmi teším a takisto by som chcela ísť do Tajska. Veľa športovcov cestuje do zahraničia kvôli turnajom alebo sústredeniam. A snažím sa, anglicky väčšinu rozumiem, rozprávať, dorozumieť sa viem. V škole sa učím nemčinu, ale tam mi veľmi nejde. Ani ma nejako nebaví. Ale možno by som raz chcela rozumieť nejakému asijskému jazyku. Angličtinu máme aj v škole, ale tam toho nie je dostatok na to, aby sme sa vedeli úplne dorozumieť v zahraničí. Vidím to, že veľa spolužiakov napríklad nevie ani na hodinách angličtiny rozprávať, alebo veľa nerozumejú. Ale mne dosť pomáha tá jazyková škola Berlitz. Mám možnosť využívať ich služby a myslím si, že je to super. Posielajú vlastne nejaké lekcie z gramatiky a takisto sú tam hodiny cez Skype s anglickými lektormi, čiže je to podľa mňa veľmi super.